Panie, motor macie prezuty, ale po co tu tak jeszcze na zdwijaku, panie? Jeśli trzeba da co robić to tym motorom. A wy, pani, po co ty, żebyście wereli, na co budze trzeba waszemu mużowi pieniędzy? No ta... To skoro chce prezuty gumy, ja myślel, że jeszcze budzem czekać. A co? Da co nie w poradku? Kukajcie tu. A. Bolia na kolesie. Bohužiaľ. Tu sú vybité čepy. Treba ich vymeniť. No ja... Kde ja teraz také čepy budem zháňať? A to musí byť? Však ja doteraz chodzil na takým a dobre bolo. Dobre bolo, bo ste o tým neznali, pane. Viem, že toto, jak zanedbáce, jedno s druhým pôjde celá naprava. Ložiska, tlumiče. Necahávam kormaň do jednej strany. No tá... Cáha, doprava. Da kedy mne až ruka boli. No tak v tom prípade, treba i geometriu nastaviť, bohužiaľ. Tlumiče ste kedy menili? Tlumiče? Tá, toto som ešte nemenil. Motor má 6 roky, však to ešte celkom nový, nie? Šumne idze. Ale co ty tu rozprávaš, že šumne idze? Na čisto si ho rozčerčil. Po polu s ním chodzíš. Minule sme išli ku babe na cintr, ta dirgalo s nami po drahe, jak na drabiňaku. Ne, co si dirgalo? Tak ty rozprávaj len o tým, čemu rozumíš, a nie tu do motoroch nos pcháš. Ta ja budem nos pchať, bo keby som nepchala, táto ten motor by sme v živote nemali, až by sme nemali. Pán vedúci, vy mojeho muža nesluchajte, bo on ku takým vecom daleko má. No len pokúkajte, co o toto tlmiče ješti, či za co netreba. O 2 týždne odpoznáce, takže by sme mali všetko v poradku. No, veľa vážená pani, i vy tu poce veľa vážený pán. Nie bojte się, motor poradnie zdvinuty, nie spadnie na was. Tu tak kukajce na výfuk. Tu i tu dziri. Bohužiaľ, panie, výfuk znity. Stredný diel celý a tretí diel by się možno dalo praviť, ale oprava by stala telo, že to už radši nový výfuk. Chlapci na predajni majú také. Takoj vám predajú. A treba skontrolovať tlmiče, či nie treba nové. Och, matičko, ta dze mi teraz kontrolovať pôjdeme. To do autodružstva ešte máme pýtať. Autodružstvo už dávno neexistuje, bohužiaľ, pani. Na co by ste chodzeli ešte takže pýtať, keď tu máme všetkého, co treba? Tam je tester na tlmiče i brzdy. Keď dá co pláne, vymeníme tlmiče i brzdovú kapalinu i klacíky. Keď bude treba i čepy zaobstaráme. Však na sklade všetkého. A nakoniec geometriu, pani. Však to ten motor stádzi vidze, jak po birmovke. Nej, len keľo to tá birmovka bude stáť. Bo vy by len všetko menili. Tebe som už povedala, že by si bol cicho. Ty nie si schopný ani o motor še postarať. Ja penieži na motor dala, ja i na súčastky dám. Dva týždne ku mamičky na odpust ideme. Nebudem ja na haňbu poskupovala, ale s čierčakom chodzic. A potom ešte do jara na narodzeniny sme še obecali. Co nás chceš po drahe povyvrácať? Aj, pán vedúci, takže tu tak vrodkivé, znáce všetko toto skontrolovať si urobiť. Pani Zlata, my vám tu tak všetko skontrolujeme, že nebudete stáť ani chcieť ísť do domu. Joj, tá vy ste tu živani v toty vrodkýme. Však mi švegerina hovarila. Bola to minule s decami, bo muž chodzi na týždňovky na Čechy. Kázal jej koliesa na motor kúpiť, bo on nestíha, však znáce furt je hetka. No a bola tu so Sebastiánkom i so z Ingridku. Dievčatko staršie od Sebastiánka, on narodzeniny vo v septembru, to znam presne, bo on sa narodzal 2 mesiace po mojej Hedvigi. No a tu tak ste ešte jej nielen o motor postarali, ale i o dzeci. Že tu máte da jakáškeho tigra na babenie? Samozrejme, pani. Tu v Rodkive máme všetko. V prvým radze vám dáme motor do poriadku a potom sa vám dáme pobaviť i s našim tigrom.